Partnerom tohto videa je Quaycomaxit, práškové lakovanie a tryskanie na profesionálnej úrovni. Túto reláciu vám prináša overenie-kilometrov.sk. Vítajte pri ďalšom videu Buzmania.sk a dneska je ten deň, kedy konečne odozdávame Toyotu Corollu. Ja sa priznám, že už som troška strácal nádej, že ju niekedy odozdáme. Predpokladám, že aj vy a hlavne túto víťaz Toyoty Corolly. Prosím ťa, predstav sa divákom. Čaute, volám sa Miloš Brutovský. Prišiel som až z ďalekého východu, konečne si prevziať výhru. Veľmi som sa tešil, no len vlastne trošku sa to presúvalo. Troška sa nám to presúvalo, za čo sa ti ospravedlňujem, ale jednoducho riešili sme, bol tam problém s dielmi na prevodovku, do toho sa ešte zaplietla korona, aj v Yap Garage mali niekedy korona voľno, takže sa to všetko predlžilo. A ja sa pamätám, že keď si ju vyhral a som ti napísal e-mail, tak sme sa nevedeli skontaktovať nejaké tie prvé dni, pretože ja som ti napísal, že vyhral si auto, a logicky to tak asi padlo niekam do spamu a nechcel si tomu veriť. Tak ja som si vlastne myslel, že je to nejaký podvod, že si niekto robí srandu. Ako tie maily, ktoré prídu, že vyhrali ste milión. Áno, väčšinou to tak vyjde. Áno, od strika niekde. Som tomu neveril. V Mozambíku, hej, tak to býva. Ale v tomto prípade to skutočne bolo tak. Ono ti to dokonca niekto musel hovoriť, že naozaj si to vyhral, lebo si tomu nechcel uveriť. Áno, tak vlastne som uveril až vtedy, keď mi prišiel nejaký mail od nejakého človeka, že počúvaj, tú výhru si fakt vyhral. Áno. Tak vtedy som sa za to začal zaujímať skutočne. Hej, ja si pamätám, dokonca sme telefonovali aj viackrát a druhý alebo tretí telefonát bol ešte taký, že a naozaj to nie je žiaden podvod, naozaj som to vyhral, takže si tomu nechcel uveriť, ale je to naozaj tak. A dokonca niektorí diváci nechceli uveriť, že ju odozdáme, ale je konečne ten deň, kedy ju dáme alebo kedy ju odozdáme tebe. A my sme si ju spoločne už tak troška obišli, som ti ju troška predstavil. A čo sa ti zatím najviac na nej páči? Tak design je taký špecifický vlastne. Fakt po tej oprave vyzerá super. Hej, na tie vlastné oči je to hneď iné ako na fotkách alebo niekde na videu, lebo ono to vždycky skresľuje a tá farba má také jedinečné svetlá, tie odtóny, ktoré tam sú, že teraz túto štúdio pôsobí tak, vonku na slnku bude ináč a v noci zasa pôsobí úplne ináč, takže to s týmto autom si užiješ ešte veľa srandy. A ktoré z tých videí, keď si ich určite pozeral všetky, aj keby si ich nepozeral dodatočne, si ich ešte pozeral niekoľkokrát, sa ti páčili z tej predstavby najviac? Tak jednoznačne o motore, lebo tam to bolo aj najzložitejšie. Najzložitejšie, dať to dokopy, všetko. Hej, a hlavne tie momenty, keď Zdeno s momentovým kľúčom tam ten skladal ten motor, z toho boli aj diváci, aj ja, aj všetci nadšení, že ak to tam krásne vždycky ten momentový kľúč klikal. To bolo jednoducho geniálne, ale musím povedať, že pre mňa bolo taký najväčší zážitok bol moment, keď sme robili ten bodykit a lak u Hederika. Pretože ono to reálne boli pre vás dve videá, lenže ja som tam strávil reálne 6 týždňov skoro každý deň. Alebo každý druhý deň. A bolo to zaujímavé vytvárať ten lak. My sme sa s Hederikom aj párkrát dokonca pohádali, že ako ten lak má vyzerať. A nakoniec ale sme s ním obidvaja spokojní a dúfam, že aj ty s ním budeš spokojný. No a teraz vlastne nastane ten čas, že nasadneme do auta. Pôjdeme sa s tým previesť, najprv ja, ukážem ti teda, že čo aj ako s autom, potom sa vymeníme a povieš, aké sú tvoje názory o tomto aute a potom ťa už čaká len cesta naspäť na východ Slovenska. Teším sa na ten štart prvý. Dobre, poďme na to. Tak, my už sedíme v aute a musíme ešte teda troška zahriať motor, brzdy, všetko, aby fungovalo tak, ako má, pretože samotný aj ten motor nepustí plný výkon, kým nebude zohriatý olej na minimálne 80 stupňov alebo 85, ak sa dobre pamätám. A dovtedy jednoducho nám to variabilné časovanie ani neotvorí. Takže a chceme si teraz troška s tým užiť, ja teda poslednýkrát a túto výherca prvýkrát, potom teda pôjde za volant on. Tak to troška zahrievame a máme také krásne januárové počasie, že vlastne praží na nás slnko, zároveň prší a ešte aj vidíme dúhu.
Zahrejeme to troška a v zásade, čo, je to tvrdé auto, alebo je to mäkké auto, alebo čo? Zdá sa ti to byť nejaké extrémne? Taký normál v strede asi niečo. Úplne normálne, že? Není to nič katastrofálne. Na cestách je to veľmi dobré, lebo cítiš presne, kam ideš, čo robí to auto, že má kontakt s vozovkou. A zároveň to ale není extrémne tvrdé, je to tak, popísal by som to, že príjemné tvrdé. Mám aj tvrdšie auta, Golf GTI je jednoznačne tvrdší od tohto. A to tam mám podvozok KV Street Comfort, takže ten je jeden z najmäkších KV podvozkov a toto je ešte mäkšie ako to, takže dá sa s tým veľmi dobre jazdiť. Samozrejme, keď natrafíš na nejaké parádne jamy, ako máme v Bratislave, neviem, možno aj u vás, tak akože vyhýbať sa im. Lebo jednu som trafil a tak som si pomyslel, že a do píp, že Kriste pane, čo je toto za jama. A ideme tu na takú bočnú uličku u nás. Dáme teda nejaký ten výkon lepší, zistíme, že ako to ťahá to auto. Tak možno. Vyskúšame, necháme tam troška prednosť autám, že nech nejdeme tak rýchlo, ja sa radím dvojku a môžeme ísť na to. Teraz ideme pedál na podlahe, 4000, 5000, 6000 otáčok, preradíme do trojky, 4000, 5000, 6000, 7, 6, tak a ideme ďalej, 4, už máme 100, 110, zaraďujeme 5, celkom to ide a to som nešiel ani na maximum. Vôbec sme nešli na tých 6000 otáčok, kedy nám začne to variabilné časovanie meniť ten motor. Takže áno, je to atmosféra, má to brutálny hluk, aj ten výfuk tomu pridáva a to musím povedať, že teraz máme klapku zavretú. Možno ju teraz za chvíľočku otvorím, že nech zistíme, ako je to s hlukom. Tak, klapka otvorená a vyskúšame teraz s otvorenou klapkou, už je to hneď počuť. Teraz je hneď iný ten zvuk. A ide sa. S otvorenou klapkou je to nádhera, je to zábava toto auto. Ale dobre, už spomalím, lebo je tu aj premávka, takže nechceme nikoho zabiť. V plnej premávke, ale s otvorenou klapkou o dosť lepšie, ne? Brutálny zvuk. No počúvajme, ja už som sa vyzabával dosť, toto je posledný krát, čo som sa zabavil a myslím si, že teraz by sme sa mohli asi vymeniť a pôjdeš za volant ty a uvidíme, ako ti to pôjde. Ten zvuk, že keď ten výfuk je otvorený, tak je paráda. Teraz ťahať, ťahaj, tlač. Kľudne na 5000, na 6. A teraz prerať. Teraz umáli hodnú. Tak, neveľkú premávku. No čo na to hovoríš? Paráda. ABS-ko. Áno, ABS-ko funguje, brzdy fungujú. No čo, cesta na východ bude super, že? Vidím, že budeš mať úsmev asi minimálne po Žilinu. Za to čakať na to auto. Jasné, sa oplatilo. Áno, to je tá zatvorená, dáme otvoriť, no je otvorená. Ono aj tak má ten športový zvuk. Áno, aj tak, ale keď dáme zavrieť tú klapku, tak človeku neuletí hlava. Je to také civilnejšie.